Je edícia Bully a začína na sume 31 490 eur bez DPH. S naftovým štvorvalcom, automatickou prevodovkou, LED svetlometmi, nekonečným priestorom a s predĺženou štvoročnou zárukou. Priplácať si nemusíte ani za 10-palcový multimediálny displej so zrkadlením telefónu. Rovnakou samozrejmosťou je aj klimatizácia či tempomat. Takže všetko, čo v roku 2024 od auta vyžadujete. Základ ráta s 5-miestnou konfiguráciou. Sedadlá vzadu sú posuvné, sklopné aj vyberateľné. A na každom nájdete aj Isofix. Tretí rad je za príplatok. Ak ho nepotrebujete, k dispozícii máte gigantický batožinový priestor. Je tak veľký, že ho výrobca počíta nie v litroch, ale metroch kubických. 2-litrové TDI pod kapotou nemôže uraziť. Má skromnejší výkon 110 kW, ale s automatom jazdí kombinovane len za nejakých 6,5 litra na 100 km. Neviem ako vy, ale po tomto by som na predražené jazdenky ani nepomyslel.